Ten program dnešného seminára je približne takýto, veľmi stručne. Povieme si teda tú teóriu odo mňa ako onkologa, budete zväčša teóriu počuť a potom Darinka bude od tých praktických záležitostí našťastie. Čiže čo je to neuropatia, ako vzniká, fakty o liečbe, pomocné liečebné metódy, fyzioterapia v praxi, tá je najdôležitejšia pri tej neuropatii. A napokon otázky a diskusia, ale tá diskusia, pokiaľ sa vyvinie už počas môjho rozprávania, budem veľmi rada. Čiže pokojne. Keď sa bavíme o neuropatii, tak je dôležité si povedať taký ten základ biologický. Tá nervová sústava, na čo v organizme ju máme. Nervová sústava riadi všetky procesy v tele. A veľmi zjednodušene ju delíme na centrálnu a periférnu nervovú sústavu. Tá centrálna to je mozog a miecha. A periférna nervová sústava sú všetky nervy, ktoré vybiehajú z mozgu a z miechy do celého tela. Dobre? Teraz, aké sú typy periférnych nervov? Pretože pokiaľ riešime neuropatiu, ktorá je spôsobená onkologickou liečbou, tak sa jedná o periférnu neuropatiu. Existuje aj centrálna, ale tá nie je taká častá a ani nie je predmetom tej dnešnej debaty. Tá periférna je pomerne častá. V niektorých zdrojoch sa uvádza, že periférna neuropatia je na 2. až 3. mieste, čo sa týka častosti alebo frekvencie nežiaducich účinkov dlhodobých po chemoterapii, čiže je naozaj veľkým problémom v klinickej praxi a teda musíme jej venovať aj náležitú pozornosť. Aké sú teda typy periférnych nervov? Periférne nervy, základné typy sú senzitívne alebo senzorické. To sú tie, ktoré sú na povrchu tela alebo v svaloch a dávajú vedieť centrálnej nervovej sústave o podnetoch z okolia. Krásne je to znázornené na tom ohníku, hej. Senzitívny nerv cíti, že aha, páli a ten podnet prenesie do mozgu, aby ho spracoval. Potom sú nervy motorické, ktoré spracujú ten podnet z okolia a po vyhodnotení dajú príkaz telu, čo má robiť. To znamená, ten motorický nerv spraví to, že mozog zavníma páli a dá príkaz ruke, aby tú ruku odtiahlo od ohňa, aby nedošlo k poškodeniu organizmu. Dobre? Čiže to sú senzitívne alebo senzorické nervy a motorické nervy. Tretia veľká skupina nervov sú nervy autonómne. Toto je také možno zvláštne slovo, ale vy to budete určite poznať pod pojmom sympatikus a parasympatikus. A to sú tie nervové prepojenia, ktoré ovládajú mimovoľné funkcie v tele. To znamená trávenie, termoreguláciu, krvný tlak, frekvenciu srdca. Dobre? Čiže s týmto aj súvisia, je to dôležité preto, aby sme si to vysvetlili, lebo s tým súvisia typy príznakov, ktoré ako pacienti pociťujete, pokiaľ máte neuropatiu. Ja som tu dala aj základnú stavebnú jednotku nervovej sústavy neurón, ale nie je to úplne taký najdôležitejší slajd, ale veľmi sa mi páčilo. A na odľahčenie témy som tam dala, že už vyrábajú aj plyšové hračky v tvare buniek. Tak mne sa to ako doktorovi veľmi páči a trošku to tak tú tému poľučťuje. Ten neurón alebo nervová bunka sa skladá z tela a z výbežkov. Tie výbežky sú krátke, dendrity, a dlhý výbežok axón. Dendrity sú výbežky, ktoré prijímajú zase podnety pre bunku od iných nervových buniek, tie sú kratšie. A potom axón, ten dlhý výbežok, tak ten od neho putuje informácia z nervovej bunky ďalej do periférie. A teraz je veľmi zaujímavé na to, že bunka je taký mikroskopický prvok, že skúste si tipnúť, aký najdlhší axón máme v tele. Kto by si tipol? Lebo to sú mikrometrové záležitosti, ale že aký najdlhší axón v tele máme? Má niekto nápad? 1 meter. 1 meter. Takýto dlhý môže byť axón, meter, lebo keď ide z chrbtice, z dolnej časti niekde až do palca na nohe, tak je až meter dlhý. A u väčších cicavcov sú aj dlhšie tie axóny. Hej? No a s tým súvisí, že ten axón je veľmi zraniteľný na tej ceste. Väčšina tej neuropatie je taká, že vzniká naozaj periférne, distálne, to znamená v tých koncových častiach práve preto, že aha, aký je ten axón, chudák na konci vlastne zraniteľný. Hej, tak toto, aby sme chápali. Axón má taký mielinový obal, takú pošvu, ktorá ho chráni, aj vlastne napomáha vedeniu vzruchov. A tá mielinová pošva, alebo ten obal je dôležitá na ochranu axónu a tiež súvisí s tým, ako vzniká neuropatia, to si povieme ďalej. Sú nejaké otázky? Pokojne sa pýtajte. Viem, že na kameru je to iné, ale zatiaľ je všetko jasné.
Dobre, môžeme ísť ďalej. Čo je to teda periférna neuropatia? Neuropatia znamená, že niečo je zle s tými nervami. Periférna znamená, že nie je to centrálne v mozgu a v mieche, ale na periférii, tak ako sme si vysvetlili. Dobre? Čiže periférna neuropatia je poškodenie nervov mimo mozgu a miechy a typická lokalizácia neuropatie, ktorá je spôsobená onkologickou liečbou, sú ruky a nohy, až sa to povie, že taký rukavicovo-ponožkový syndrom. Typicky ruky a nohy, tie koncové časti. Teraz príznaky súvisia s tým, že či sú poškodené senzitívne nervy, motorické nervy alebo autonómne nervy. Ak sú poškodené senzitívne nervy, to sú tie, ktoré cítia veci z okolia, tak pacient popisuje mravenčenie, brnenie, šteklenie, pálenie, precitlivosť na teplotné rozdiely, povedzme. To sú tie senzitívne alebo senzorické podnety. Motorické prejavy neuropatie sú také, motorické nervy sú tie, čo robia tú výkonnú zložku, hej, že dávajú informáciu do svalov, čo to telo má urobiť. Takže keď je motorická neuropatia, tak pacient to popisuje ako svalovú slabosť, ako problém s koordináciou, problém s motorikou prstov, problém s chôdzou, s rovnováhou. To už sú také symptómy, ktoré sú naozaj objektívne závažné. Často sa stáva, že sa kombinuje senzitívna a motorická neuropatia, vtedy je to zmiešaná forma neuropatie. Aj to sa stáva. Keď sa bavíme o autonómnej neuropatii, tak tá sa nevyskytuje tak často ako senzitívna a motorická. Najčastejšia je senzitívna a potom zmiešaná. Autonómna neuropatia sa vyskytuje v súvislosti s tým, ktorý nerv vedúci ku ktorému orgánu je poškodený. To znamená, ak sa jedná o autonómne nervy vedúce k žalúdku, tak môže byť problém s vyprázdňovaním žalúdka. Môže byť problém so zápchou. Môže byť problém s vylučovaním moču. Môže byť problém sexuálny, erekcia, ejakulácia. To sú všetko také veci, ktoré riadi autonómny systém. Typickým problémom je hypotenzia, teda príliš nízky tlak, že tá cieva sa nestihne stiahnuť, keď vstávame, a nedokrví sa nám mozog a máme závratie, točí sa nám hlava, alebo poruchy potenia a poruchy srdcového rytmu. Toto všetko môžu byť prejavy autonómnej neuropatie. Toto ale nelieči onkológ. Toto je vec, ktorá keď sa vyskytne, tak ju lieči príslušný špecialista, ktorému patrí tá orgánová sústava. To je zrejmé, hej. Čiže keď mám poruchu srdcového rytmu, odoslať na kardiológiu. Keď mám problém s vyprázdňovaním čreva, odoslať na gastroenterológiu. Hej. Čiže to patrí do rúk príslušného špecialistu. A mám otázku, potom môže byť aj tiež zmiešaná motorická a autonómna, hej? Môže byť v závislosti, áno, lebo tie nervy, oni neprechádzajú každý zvlášť. Oni sú často v nervovom zväzku, kde je kombinácia senzitívneho, motorického a autonómneho nervu. Čiže ak je poškodený nejaký nerv aj s obalom, tak môžu byť všetky tri typy. Ale tá autonómna naozaj je taká nie úplne typická pre chemoterapiu. Hej. Príčiny vzniku neuropatie u onkologického pacienta sú rôzne, ale za viac ako 3/4 neuropatí nám zodpoveda chemoterapia naša nešťastná. A sú to hlavne platinové preparáty, to je cisplatina, oxaliplatina, karboplatina, to poznáte asi tí, čo ste na chemoterapiu chodili. A potom taxány ako paklitaxel, docetaxel, ale aj vinka alkaloidy, to sú vinkristín, vimblastín. V hematológii častý je bortezomib, to síce nie je úplne chemoterapia, je to taká cielená liečba, taký proteazomový inhibitor, ale zodpoveda za veľkú incidenciu neuropatí v hematológii. Môže neuropatiu spôsobiť aj radioterapia alebo operačný výkon. A to je jednoducho mechanicky. Čiže často pacient popisuje, že v mieste po operácii mám zníženú citlivosť kože. No lebo jednoducho pri operácii sa mechanicky prerušil nerv tým skalpelom. Hej? Čiže môže byť znížená citlivosť lokálne. To už nie je ale tá neuropatia periférna, taká symetrická na rukách a na nohách. Hej? To je taká lokalizovaná. A pokiaľ sa bavíme o príčinách neuropatie, ktoré ani nemusia súvisieť s tou onkologickou liečbou, ale naši pacienti ich zažívajú, pretože majú tie ochorenia, tak najčastejšie sú to metabolické choroby, hlavne cukrovka. Tam je úplne typická komplikácia cukrovky dlhodobie je neuropatia. A potom to môžu byť infekčné príčiny, napríklad herpes zoster, to je pásový opár, alebo borelia napríklad často robí neuropatie. Potom to môžu byť nedostatok vitamínov alebo autoimunitné choroby. To sú také dôvody, tie makroskopické, také, ktoré vidíme. A potom sú dôvody, alebo teda etiológia, ako vzniká to poškodenie na bunkovej úrovni.
toto neviem ako veľmi rozoberať, asi úplne nemusím, iba to tak rýchlo vymenujem, ale už som tam dala tú bunčičku, ktorá je všelikde poškodená, tak aby ste vedeli. Poškodenie na bunkovej úrovni vzniká napríklad tým, že vznikajú nadmerne alebo v nadmernom množstve kyslíkové radikály. Tie kyslíkové radikály nám vznikajú v tele tak či tak, ale zvládajú sa zase protisystémom zo systému odstraňovať, ale pokiaľ ich je nadbytok, tak oni poškodzujú bunku. Poškodzujú bunkovú membránu. Spôsobujú tzv. Oxidačný stres tej bunke. Potom môžu byť poškodené energetické centra bunky, to sú mitochondrie. Alebo ten axón, ako sme sa bavili, axonálny transport. Ten axón tým, že je veľmi dlhý výbežok, on je aj metabolicky náročný. A pokiaľ on nemá v celej tej dĺžke substrát, aby bol vyživený, aby dobre fungoval, tak dobre nefunguje. To isté je porucha mielínu. Teraz chemoterapia, ale aj napríklad imunoterapia spôsobuje také zápalové procesy v okolí nervov. Čiže aj to môže byť príčinou poškodenia funkcie nervu. A potom je to samozrejme priamo odumieranie buniek, čiže apoptóza následkom tej liečby, ktorú podávame a ktorá má bunky zabíjať. Cytostatika spôsobujúca neuropatiu už sa mi v podstate spomenula a ja vás nechcem nejak strašiť. Táto tabuľka je v podstate skôr má byť možno motivačná alebo taká povzbudivá v tom zmysle, že aj keď sú percentá výskytu vysoké pri niektorých tých cytostatikách, tak som žltou zvýraznila, že väčšina tých neuropatí je reverzibilná a reverzibilná znamená, že sa dajú zvrátiť jej prejavy alebo príznaky. To znamená, že áno, je to problém, je to častý problém a ľudí to veľmi dokáže obmedziť, ale dá sa s tým niečo robiť a pokiaľ sa s tým niečo robí a robíme to správne, tak väčšina pacientov sa zlepší v čase. Čiže toto je povzbudenie aj pre vás. Ako dlho potrvá, kým sa veci zlepšia a čo môžeme očakávať? Neuropatia, tá periférna spôsobená nádorovou liečbou zväčša vzniká počas liečby. Nie typicky počas prvých cyklov, pretože vzniká dávkovo závisle a to znamená, že čím vyššia dávka tej neurotoxickej látky sa podá, tým viac sa prejavia neuropatické ťažkosti. Pardon. Čiže počas liečby sa tie príznaky objavia. A po ukončení liečby človek by čakal, že vymiznú, ale oni nevymiznú, niekedy ostanú a niekedy sa dokonca zhoršia. A to je spôsobené tým, že už tá bunka poškodená je a nervová bunka nepatrí medzi také rýchlo sa obnovujúce bunky, že by sme hneď boli fit. Čiže po liečbe ešte pretrváva. Podľa nejakej štúdie, nespomeniem si z ktorého roku, bola 68% prevalencia, teda výskyt neuropatie u pacientov, povedzme po oxaliplatine v čase ukončenia liečby a 60% pacientov malo mesiac po liečbe ešte tú neuropatiu. Čiže to je skoro rovnaké číslo. Už potom tie ďalšie mesiace to klesá a v pol roku po ukončení liečby popisovalo zhruba 30-40% pacientov, že ešte prejavy má. Zvyšne už nie. Dobre, čiže hneď po liečbe nemôžno očakávať výrazné zlepšenie, ale tých 3 až 6 mesiacov po ukončení neurotoxickej liečby je možné, že sa tie príznaky budú zmierňovať. A my tomu vieme pomôcť a preto tu máme aj Darinku, lebo tá nás to naučí. Veľmi je dobrou správou, že v 1 až 2 rokoch po ukončení neurotoxickej liečby sa zlepší väčšina pacientov. A máme to aj na percenta z tých štúdií, ktoré my radi vám rozprávame, že všetko musí byť zo štúdií. 80% pacientov po oxaliplatíne sa zlepšilo do roka a pol. To je veľmi pekné číslo. Nevieme sľubiť 100%, lebo naozaj to nervové tkanivo sa nie úplne ľahko obnovuje. Keď už je poškodené, už to ide ťažko. Ale 80% je veľmi pekné povzbudivé číslo. 70% pacientov bez ohľadu na typ podanej chemoterapie, čiže to prvé číslo sa týkalo oxaliplatiny a toto druhé číslo 2/3 pacientov vyše sa vedia zlepšiť. A toto udávajú aj také medzinárodné svetové onkologické spoločnosti, že 70% pacientov jednoducho vie alebo vieme u nich ovplyvniť tie príznaky a prejaviť tak, aby mali lepšiu kvalitu života a lepší funkčný stav. Z toho vyplýva, že 30% pacientov môže pociťovať príznaky dlhodobo. Nevieme vyliečiť všetko, hej, ale treba, aby sme o tom rozprávali a treba, aby o tom vedeli aj pacienti, aj onkológovia, aby sme vedeli v čase zareagovať, aby pacient vedel
čo má očakávať a čo môže s tým robiť. Lebo ja som toho názoru, že pacient nemá byť iba pasívny účastník svojej liečby, ale že sa môže aktívne podieľať na vyliečení. A na to, aby ste sa aktívne podieľali, potrebujeme, aby ste boli informovaní. A informovaní ideálne z odborných zdrojov a nie z internetových zdrojov, ktoré často sú pochybné a motivované nejakými zištnými úmyslami. Toto úplne nemáme radi. Hej. Aké sú prostriedky liečby neuropatie? No človek by čakal, že ako prvé uvediem nejaké lieky, lebo som doktor, ale túto u neuropatie to neplatí. Čiže ako prvú uvádzam naozaj fyzioterapiu. Fyzioterapia je taká intervencia alebo taká liečebná metóda, ktorú u neuropatie ako jedinú môžeme používať plošne, to znamená u každého. Má najviac dát, najviac klinických štúdií. Tá fyzioterapia je nesporne najviac prospešná pre pacientov s neuropatiou. Čiže preto tak veľmi ďakujem Darinke, že tu dneska je, lebo bez nej by som tu mohla rozprávať o 2/3 menej možno. Ak môžem prerušiť, je to presne o tom pohybe. Teraz je to strašne moderné, všade sa rozpráva pohyb, ale keď ste si všimli tie predchádzajúce slajdy, že vlastne z toho mozgu ide von tá informácia tej motoriky, tak my ten mozog potrebujeme neustále zamestnávať. A to je tá fyzioterapia, to je to cvičenie, ten pohyb. Preto je to tak dôležité, že to nie je už len fráza, že teraz je strašne moderné sa všade hýbať a neviem čo všetko, ale ten cielený pohyb a tá cielená fyzioterapia, tie cielené cviky majú veľmi veľký význam, pretože my ten mozog vlastne aktivujeme. Keď nebudeme cvičiť, nevytvoria sa tam nové spojenia, nič, bude nám len horšie a horšie. Čiže preto ten pohyb je tak dôležitý. A ten pohyb, Darinka má pravdu, a ten pohyb zabera ako liečebná metóda nie len na neuropatiu, ale na rôzne iné príznaky. A ak teda budeme spolupracovať ďalej, čo pevne verím, že áno, tak je na pláne aj seminár o pohybe a na čo všetko pozitívne vplýva a aký typ pohybu. To sa tiež môžeme spolu naučiť. Lebo viem, že je veľa teraz takých videí propagačných, že hýbte sa, ale aj to netreba to robiť, že povedzme do onkologického ochorenia som sa nehýbal, nešportoval a počas liečby idem sa prinútiť hýbať. Je to potenciálne škodlivé. Čiže toto tiež treba pod odborným dohľadom a trošku sa v tom povzdelávame. A aj my zdravotníci, aj vy pacienti a budeme na tom spolupracovať a povieme si, čo je dobré, čo nie. Čiže čo sa týka tej neuropatie, liečba je individuálna podľa stavu pacienta a najlepšie výsledky prináša kombinovaný prístup, ale to, čo môžeme do tej kombinácie dať vždy, to je fyzioterapia. Hej. Fyzioterapia, hlavne senzomotorický tréning a odporový, to si ešte vysvetlíme, pretože ten tréning zlepšuje svalovú silu, zlepšuje rovnováhu, to sa myslí ako koordináciu tela, a aj celkovú kvalitu života. A kvalita života nie je len nejaký vágný pojem, ale to je dnes už merateľná veličina. My vieme zmerať kvalitu života pacienta, povedzme po ukončení liečby a potom po nejakej intervencii po pol roku, či to bolo prospešné. My vieme to dať do čísel. A pacienti, ktorí majú pravidelnú fyzickú aktivitu, to nemusí byť cvičenie s činkami v posilovni, ale majú fyzickú aktivitu aj počas liečby, tak tú liečbu lepšie tolerujú. A nemusia byť, povedzme, toľké prerušenia alebo zníženia dávok cytostatík. Čiže aj ten efekt liečby má šancu byť lepší, keď viac neprerušujeme a neredukujeme dávky. Tréning rovnováhy zlepšuje tie motorické symptómy neuropatie a znižuje riziko pádu. A toto je obzvlášť dôležité u starších pacientov, u pacientov, ktorí majú rednutie kostí, povedzme po predčasne navodenej menopauze u prsníkov, pretože tam ten pád u tých krehkých kostí môže ľahko spôsobiť zlomeninu, pacienta imobilizovať, to znamená, že si pacient ľahne, prestane sa hýbať úplne a na to sa nabaľujú ďalšie rizika zdravotných komplikácií, napríklad, že krv stagnuje, dobre neprúdi, trombózy môžu vznikať a podobne, hej. Svalová hmota sa nám veľmi rýchlo stráca, pokiaľ sa nehýbeme a iba ležíme, povedzme, mesiac. Čiže znížiť riziko pádu, zlepšiť rovnováhu je esenciálne u našich pacientov, hlavne ak majú motorickú neuropatiu. Z tej farmakologickej liečby znamená to z tých liekov alebo liečiv, ktoré vieme použiť na neuropatiu, nie je ich úplne veľa a skúmali sa desiatky, možno stovky liekov a znova to bolo veľmi veľa klinických štúdií a
treba povedať, že žiadny liek sa nepreukázal ani v prevencii ako účinný na predchádzanie vzniku neuropatie a žiadny liek nám ani počas neuropatie nezaručí, že keď ho podáme, tak prejavy zmiznú. My nemáme kauzálnu liečbu, bohužiaľ. Píšem tam, že duloxetín je jediný, ktorý má dostatok dôkazov a ako jediný sa dostal do odporúčaní medzinárodných spoločností na neuropatiu, avšak pri bolestivej forme. To znamená, pokiaľ máte nejaké to pálenie v prstoch, tak sa automaticky duloxetín nedáva, lebo je zbytočný. To je v podstate antidepresívum, ktoré tiež má svoje nežiaduce účinky a netreba na to plošne nastavovať pacientov, keď to nemá taký efekt preukázaný v štúdiách. Dobre? Pokiaľ má človek bolestivú neuropatiu, že mu obmedzuje denné fungovanie, alebo naopak v noci nemôže zaspať pre tie bolesti a krče, alebo až také elektrické výboje, čo niektorí mávajú, tak tam sa dávajú tzv. Antikonvulzíva, to sú pregabalín, gabapentín, tie určite poznáte, kto má neuropatické bolesti. To už neurolog predpisuje pomerne často na bolestivú neuropatiu. Sú to inak lieky, ktoré sa používajú aj na epilepsiu, čiže na také tie krčové stavy. Hej, tak toto sa používa. Lokálne sa popisuje v tých medzinárodných odporúčaniach krém s kapsaicínom alebo lidokainom, ale tiež to je len taká maličká pomoc, že keď niečo také príde, natriem si, ale ono to nefunguje príčinne. Hej, že by to odstránilo príčinu tej neuropatie. Je to taká barlička v tej chvíli. Čiže áno, nie je vhodná pre všetkých pacientov. Ďalšie metódy liečby neuropatie sú také tie metódy, ktoré sa dajú nazvať alternatívne alebo skôr doplnkové. A ja som teda doktor, ktorý tiež veľmi dá na evidenciu a na dáta a určite by som tu nerada uvádzala niečo, čo nefunguje alebo je sporné. Na toto som veľmi citlivá, ale akupunktúra už má také pekné výsledky z klinických štúdií, že na neuropatiu funguje, že sa dá odporúčať. A odporúčajú teda aj regulérne onkologické spoločnosti. Je samozrejme, že u nás na Slovensku, keď tie výkony nie sú preplácané, pacient si to platí. Nie je to metóda prvej voľby, ale treba to pacientovi spomenúť, že takáto možnosť tu je. Nezaberie hneď, bude treba nejaký mesiac a pol sedení. Ale plánujeme pre pacientov aj takú záležitosť a mala som to šťastie alebo tú česť pred pár týždňami sa zoznámiť s hlavnou odborníčkou pre akupunktúru na Slovensku, s Alenkou Ondrejkovičovou a plánujeme, a som ju teda poprosila o spoluprácu, plánujeme urobiť zoznam dostatočne vzdelaných ľudí v akupunktúre na to, aby sme ich mohli zavesiť na stránku, keby pacient mal chuť vyskúšať takúto metódu, aby vedel, koho osloviť, kto je spoľahlivý. Lebo naozaj fungujú, a nie len na Slovensku, vlastne v celom svete funguje veľa ľudí, ktorí si spravia nejaký certifikát alebo teda si vyberú nejaký výživový doplnok a ho plošne odporúčajú bez patričného vzdelania a toto by sme boli neradi. Chceme v tom urobiť poriadok. Hej? Čiže akupunktúra, akupresúra na vyskúšanie určite áno. A metaanalýza, tam je napísané 33 štúdií. Metaanalýza znamená, že každá štúdia je zanalizovaná zvlášť a metaanalýza je štúdia všetkých tých 33 dokopy. Hovorila, že akupunktúra má pri neuropatii spôsobenej chemoterapiou lepšie účinky ako dokonca lieky. Hej? Čiže napriek tomu, že to považujeme za spornú metódu, tak tá naša farmakologická, ktorú častokrát dávame v porovnaní s akupunktúrou, vyšla horšie. Hej? Čiže takéto sú dáta. Ergoterapia je výborná vec. Ergoterapia je vlastne súčasť rehabilitácie. Je to taký nácvik každodenných pracovných činností. Nie je to priamo fyzioterapia, aj keď ergoterapeuti sú vlastne zdravotníckí pracovníci, ale môžu vám pomôcť naučiť sa zvládať tie bežné denné aktivity. Hej? Čiže ergoterapia pomáha k samostatnosti pacientom s neuropatiou vo väčšine prípadov. Hej? Tiež sa to nachádza aj v oficiálnych odporúčaniach. Srdce rehabilitácie je fyzioterapia a v tej fyzioterapii, keďže dúfam, že som vás už presvedčila, že je to najúčinnejšia metóda, je niekoľko typov cvičení alebo prístupov k tej fyzioterapii pri neuropatii. Senzomotorický tréning znamená, že trénujeme senzitívne aj motorické zakončenia. Senzitívne zakončenia trénujeme tak, že im dávame rôzne podnety tým receptorom. A motorické trénujeme tak, že cvičíme pohyb. Odporový tréning znamená, že cvičíme s tými svalmi proti nejakému odporu. Väčšinou sú to také odporové gumy, ktoré keď rozťahujete alebo ich používate, tak musíte vyvinúť väčšiu silu, ako keby ten sval pracoval sám bez záťaže. A toto posilňuje svalu v zmysle, že zvyšuje jeho silu, toho svalu, a pomáha mu aj rásť.
Aby sme mali dostatok svalovej hmoty, je pre nás dobre aj vyhliadkovo. Vždy pacient, ktorý má dostatok svalovej hmoty, má lepšie vyhliadky v živote ako ten, ktorý má tzv. Sarkopéniu a má nedostatok svalov a je podvyživený. Toto sú rizikoví pacienti na všetky možné komplikácie aj na predčasné úmrtia. Čiže dostatok svalovej hmoty má vyložene pozitívny vplyv na vaše vyhliadky. Tréning rovnováhy, už som to povedala, ale teda statická rovnováha v zmysle postoja a dynamická v zmysle chôdze alebo nejakej tej pohybovej aktivity je enormne dôležitá pre kvalitu života pacienta. Pokiaľ sa pacient bojí sám bez opory vôbec niekam prejsť, tak to pre kvalitu jeho života určite nie je priaznivé a toto chceme zmeniť a dá sa to meniť. Ako často sa dá cvičiť a čo k tomu potrebujeme? Toto je na diskusiu a možno Darinka nám povie viac, ale dá sa cvičiť aj každý deň, povedzme po 5-10 minút. Všetko je lepšie ako nič. Neznamená to, že keď začnem cvičiť a cvičím 3 dní a 4. sa mi nedá, lebo mám extrémnu únavu alebo návštevu alebo niečo, že som zlyhal. Nie. Nebyť na seba taký prísny. Dobre? Každý jeden deň, každý cvik sa počíta. Dobre, hlavne bezpečne. Kľudne začnite 5-10 minútami. Ak sa vám to bude pozdávať, pridáte si k tomu tréningu. Ak to niekedy s tréningom preženiete, netreba z toho robiť zase také výkony na 2 hodiny, tak radšej 1-2 dní pooddychovať, počúvať to telo. Rozhodne počúvať telo. Jedna vec je, že chcem pre svoju liečbu niečo urobiť a druhá vec je, aby som to robil bezpečne. Dobre? Čiže zase neísť do nejakých heroických výkonov, že teraz idem denne cvičiť a všetko robiť správne. Bude to chválihodné, ak sa to podarí, ale není to úplne najnutnejšie, ale hlavne sa netreba potom bičovať, ak si dovolím nejaký prehrešok v tom režime, pretože sme len ľudia. Za všetko sa pochváliť, mať sa rád, dožičiť si. Teraz chcem si dať koláč, tak si dám koláč a hotovo. Lebo mi ten koláč urobí dobre až v mozgu, hej, tým dopamínom, takže aj to má svoj liečebný efekt, povedzme. Čiže frekvencia takáto môžete zvyšovať podľa tolerancie, záťaž, ale naozaj to nepreháňať. A tí ľudia, ktorí majú výraznejšie príznaky neuropatie, lebo aj tam vieme hodnotiť závažnosť, tak tí, čo majú závažnejšiu neuropatiu, necvičiť sami. Určite pod odborným dozorom. Čiže fyzioterapeut, ergoterapeut, fyziater, čiže rehabilitačný lekár, alebo sa aspoň s onkologom, so sestrou poradiť, s zdravotnou sestrou. Dobre? Tí, čo máte závažnejšie prejavy. Áno. Kedy sa to hovorí, že je závažnejšie? My máme takú hodnotiacu škálu na neuropatiu. Veľmi dobrá otázka, ďakujem. Hodnotiaca škála na neuropatiu je tiež medzinárodne uznávaná a má 5 stupňov. Ten 5. nepoužívame, lebo to je taký už konečný stav. Ale pokiaľ berieme tie 4 stupne, tak zvlášť senzorická a motorická neuropatia sa dá rozdeliť do 4 stupňov. A ten prvý stupeň je, že sú nejaké príznaky, ale ešte je to ochorenie, dá sa povedať, asymptomatické a úplne neovplyvňuje každodenné aktivity. Druhý stupeň je, keď už vám to zasahuje do každodenného života, ale nie je tak, že by ste sa nevedeli o seba postarať. To znamená, viem, že sa mi zle chytá minca zo stola, alebo že sa mi ťažšie zapína gombík. Čiže zasahuje mi to do života, ale nie je to ešte tak závažné, že by som nevedel fungovať. Ten tretí stupeň už je tak závažný, že to ovplyvňuje, povedzme, schopnosť vašu sa ráno obliecť a najesť. To je tretí stupeň, to už je závažná neuropatia. Hej. Tam už naozaj rozprávame o redukcii dávky liečiva a o tom, že treba to riešiť so špecialistom. Hej, lebo ak vám vypadáva pohár z ruky alebo zakopávate a padáte, je to problém. 4. stupeň sú životohrozujúce príznaky. Tam už nie je o čom. Čiže takto je to rozdelené. Čo sa týka pomôcok, znova máme krásne nachystané na stole, čiže sa o nich všetko dozvieme, ale dá sa povedať, že dá sa cvičiť aj bez pomôcok. Stačí, keď máte vlastné telo a nejakú oporu, napríklad stoličku, lebo aj s tým sa dá výjsť, uvidíte. Veľmi dobré sú také loptičky s rôznym povrchom. Oni môžu byť hladké, tenisové alebo gumové, také tie, to sa volá ježko. Čiže to je výborné pre nervové zakončenia. Potom sú rôzne balančné podložky alebo protišmykové podložky alebo teda ponožky alebo topánky, ktoré sú protišmykovo upravené na podošve. Ale dôležité je s tým vlastným telom. To vlastné telo si začať uvedomovať a s ním pracovať. A že to si ukážeme, a čo si môžete doma nájsť a s tým pracovať. Ale prvorade je naše telo.
Dobre, ja tu mám uvedené iba príklady cvičení ako doktor, lebo ja som iba obyčajný doktor, takže zase fyzioterapeut nám povie viac aj ukáže. Senzomotorický tréning, čo sa týka rúk, je zameraný na to, aby sa zlepšila tá jemná motorika. Jemná motorika, to sú tie drobúčké činnosti, ako tie gombiky a mince a vyšívanie. Hej, to je drobná motorika. Čiže chceme zlepšiť jemnú motoriku, citlivosť prstov a silu úchopu. A z toho vyplývajú tie cviky. Senzorická stimulácia a teda trénovanie tých senzorických alebo senzitívnych nervov spočíva v tom, že dáme tým rukám rôzne podnety. A typicky sa na to využíva ponáranie rúk do materiálu z rôznej štruktúry. To môže byť rýža, fazuľa, piesok, štrk, čokoľvek. Ono to stimuluje tie ruky. Povedzme 2 minútky do obeda, po obede, ako sa nám dá. Hej? Čiže to je tá senzorická stimulácia. Motorická je veľmi jednoduchúčké cvičenie, že ruku zatíname v päsť a znova ju rozovierame. A ešte prsty môžeme rozovierať zvlášť. Hej? Čiže toto. A to je tak, že 3-krát denne po 10-15 opakovaní, keď urobíte, tak už je to dobrý cvik pre tú ruku. Hej. Odporový tréning s gumami, to je vlastne tiež na posilnenie svalov a svalovej sily. To je cvičenie svalu proti odporu. To znamená, že sa viac musí namáhať. Hej. Toto nie je nutná súčasť tej fyzioterapie, ale dá sa to pridať, keď už povedzme sme na tom trošku lepšie a cítime sa, že môžeme aj pridať intenzitu cvičenia. Tu je loptička ukázaná hladká, ale naozaj sa to dá s hociakou loptičkou postláčať v rukách. Hej, zase trénujeme silu tých prstov tej ruky. Čiže či bude hladká, či bude gumová, či bude tenisová. Tenisová sa ťažko stláča však. Ale loptičiek máme veľa druhov, čiže stláčanie loptičky. A tu mám ukázaný aj ten tzv. Pinzetový úchop. Čiže uchopujeme predmety zo stola, napríklad mince, gombičky, guličky, fazoľky. A teraz treba každý prst zvlášť, to znamená medzi palec a ukazovák. Skúšam a takto meniť prsty. Dobre? Čiže aj všetky, v podstate všetky potrénovať. Na obidvoch rukách striedať. Dobre? Čiže to je ten pinzetový úchop. Čo sa týka nôh, je to celkom podobné, čiže veľmi to tak iba rýchlo prejdeme. Zase chceme zlepšiť citlivosť chodidla, posilniť svaly dolných končatín a obnoviť tú istotu pri chôdzi. Čiže ideálne cvičiť s oporou stoličky alebo pri stene, že sa prichytím steny, alebo s oporou druhej osoby alebo fyzioterapeuta, pokiaľ mám príznaky motorické neuropatie, už tie závažnejšie. Čiže znova, masáž chodidiel na loptičke. Toto je super vec, dá sa pri tom sedieť a po sediačky si šúľate po loptičke nohu. Hej, napríklad, veľmi jednoduché. Zdvíhanie predmetov prstami nôh, tiež guličky, fazuľky dávať do misky tými prstami, alebo šatku zdvihnúť zo zeme tými prstami, dobre? Jednoduché cvičenie. A odporový tréning tiež už pridávame, keď chceme posilniť svaly. To sa budeme ešte rozprávať. Tieto dva cviky sú jednoduchúčké a nič na ne nepotrebujete, iba tú stoličku. A dievčatko nám ukazuje, že teda dá sa iba oprieť o stoličku a dvíhať sa z celých chodidiel na špičky, pokiaľ to ide. Hej, ona sa opiera, treba sa oprieť, pokiaľ nemám dobrú stabilitu a dvíhať sa a posilňuje nám to lítka, aj nám to zlepšuje vlastne krvnú cirkuláciu v tých nohách. Veľmi prospešné a jednoduché cvičenie, na ktoré nám nič iné netreba. A písanie abecedy členkom, to je taká zábavná aktivita, lebo to cvičenie, aby nás aj trošku bavilo, tak sme si vymysleli, že budeme písať písmenka každou nohou zvlášť, sadneme si a budeme robiť tým členkom do vzduchu. Hej. Tréning rovnováhy, tu sú tiež len príklady cvičení, ale poviem vám ich aj preto, že tandemový stoj, to znamená, že sa postavím tak, že jednu nohu za druhú, je aj súčasťou neurologického vyšetrenia. A zrovna toto vyšetrenie sa volá Romberg, ho nazývame. A je to vyšetrenie, ktoré sa popisuje v odbornej literatúre, že sa dá urobiť aj pred začatím onkologickej liečby na to, aby sme vytipovali rizikových pacientov, u ktorých tá neuropatia má vyššiu šancu sa vyvinúť. Pokiaľ sa postavíte tak, že máte tandemovo nohy jednu za druhou, že dáte pravú a za ňu ľavú a už sa kývete a nemáte dobrú rovnováhu, tak ste rizikovejší na rozvoj neuropatie. U týchto pacientov sa popisuje, že by mohla tá rehabilitácia a to cvičenie začať ešte pred začatím liečby a posilniť tie svaly a posilniť tú koordináciu pohybov. Toto je taká vec, čo sa v literatúre spomína a v praxi sa ale myslím, že nikde na svete nerobí. Takže stojí to za zváženie. Stáť na jednej nohe a znova niečoho sa pridržiavať a tie nohy striedať 10-20 sekúnd, koľko vydržíte. Hej, jednoduchočkej a nič na to netreba. Chôdza po pätách a špičkách môže byť, ale pokiaľ máte takú necitlivosť chodidiel a problém s motorikou, s rovnováhou, není to hneď prvé cvičenie, ktoré by sme volili, až keď sa na to cítite. Dobre?
Čiže bezpečnosť na prvom mieste a s malým vykričníkom. Vždy cvičiť pri stene alebo stoličke a pri prvých pokusoch, hlavne u tých s motorickou neuropatiou, mať nejakú asistenciu pri tom. Najlepšie fyzioterapeuta. Pokračovanie tréningu rovnováhy, toto je veľmi podobné, len prenášať váhu z jednej nohy na druhú. Nie poskakovať ako kozliatko, ale počkať na jednej nohe a preniesť váhu na druhú nohu a znova mať nejakú oporu pri tom. A potom veľmi dobré cvičenie a toto sa odporúča u pacientov bez ohľadu na vek. Ešte aj po 80-ke sa s tým dá začať. Dvíhanie sa zo stoličky. A to je taká vec, ktorá keď sa človek dobre naučí, tak má lepší pocit z toho dňa. Naozaj takí tí ľudia, aj 95-roční, keď prídu na fyzioterapiu, aj tí sa to dajú učiť a dajú sa v tom zlepšiť. To je na tom zaujímavé, že to nie je už, ako sa kedysi rozprávalo, že človek po 75 už s ním netreba nič robiť. Nie. Vieme aj po 90-ke začať s ľuďmi cvičiť a zlepšiť im funkčný stav a je to úžasná vec. Prvorada teda je bezpečnosť. A človek s neuropatiou a zvlášť pokiaľ už má nejaké symptómy a prejavy a pociťuje to ako ovplyvnenie v každodennom živote, tak by mal tomu prispôsobiť aj svoje životné prostredie. Čiže nie len cvičiť a nie len užívať lieky alebo robiť to, čo sme sa rozprávali, ale prispôsobiť tomu svoje prostredie, v ktorom žijem. Pretože tie necitlivé chodidlá a necitlivé ruky alebo ten motorický deficit so sebou prináša isté rizika. A teda to, čo radíme pacientom je, aby nemali nič pod nohami doma, keď kráčajú také, o čo by mohli zakopávať. Káble pohodené, koberce také tie chlpaté vysoké, prahy, keď sú vysoké, to sa všetko dá pekne prispôsobiť. Pri hygiene v kúpeľni mať madlá, protišmykové podložky, dobre? Mať dobré svetlo, ak vám to pomáha sa orientovať v priestore. A čo sa týka obuvy, nosiť obuv takú pevnú, nie nejaké sandálky, šlapky, lodičky oželejú ženy na chvíľu, hej, lebo keď nemám dobrú stabilitu, tak nemusím byť za krásnu, hlavne aby som sa nepotkla. Pokiaľ potrebujete oporu, tak vychádzkovú palicu na prechodné obdobie není žiadna hanba a robia aj veľmi krásne palice, musím povedať, som videla. A veľmi ja odporúčam rukavice pri varení. Ten, kto má nižšiu citlivosť v rukách. Lebo ani neviete, ako sa popálite. Vy nemusíte cítiť, že je to horúce, lebo to horúce reálne je. Dobre? A s tým aj súvisí tá posledná rada a to je, že kontrolovať chodidlá každý deň nemusíte, ale je fajn si pozrieť, ak viete, že máte zmenenú citlivosť na rukách a na nohách, je dobré si popozerať, či tam nemám nejakú ranku, ktorú by bolo treba, povedzme, vydezinfikovať, lebo keď si ju nevšimnem týždeň, dva sa zapáli, zahní sa, bude to horšie vyliečiť. Hej, čiže vyložene si kontrolovať takú celistvosť kože v období, kedy mám zníženú citlivosť. Čiže bezpečnosť je základ. No a tento vykričník je odo mňa ako od onkológa, kedy kontaktovať lekára je veľmi dôležitý, lebo ja síce vás môžem povzbudzovať alebo motivovať k tomu, aby ste boli aktívni v spoluúčasti na liečebnom procese. Ale je veľmi dôležité, aby ste zase neboli tak statoční, že aj ťažké príznaky sa budete snažiť doma zvládnuť sami. Dobre? Čiže tak, ako sme sa bavili, vieme zhruba, pri ktorej liečbe neuropatiu očakávať. Vieme zhruba, ako tá neuropatia sa prejavuje a vieme, aká môže byť závažná. Pokiaľ sú to príznaky, ktoré, povedzme, sú len senzitívne, že mi teda brnia prsty, napríklad, alebo ma páli, alebo niečo takéto. Poviem to onkologovi, on to zavníma. Aha, sme na prvom stupni neuropatie, môžeme pokračovať v liečbe, zatiaľ je to v poriadku. Pokiaľ je to, že už neudržím pohár v ruke, to už patrí do rúk neurológa. Čiže treba informovať toho lekára, že zhoršili sa príznaky. Dobre, aby vedel. A podľa toho, aké tie príznaky sú závažné, on tú neurotoxickú liečbu vie prispôsobiť vášmu stavu. Veľmi, veľmi je dôležité, ako sme si ukazovali tú figurku alebo panačika na začiatok, že rukavice a ponožky, že to poškodenie býva symetrické. To znamená, ak máte príznaky len na jednej polovici tela, to nebude spôsobené chemoterapiou. To pôjde centrálne zhora a tým, že je to len na polovici tela, patrí to do rúk neurologa. Dobre? Aby niekto neprechodil nejakú porážku, nedaj Boh. Hej? Že nebyť taký statočný. Asymetrické príznaky treba riešiť hneď, nečakať, necvičiť na ne. Dobre? Ale tá asymetria znamená, že niečo iné tam môže byť. Problém s chôdzou a s rovnováhou, pokiaľ tak zakopávam, že neviem chodiť, znova neurolog. Dobre? Ak mám také bolesti, že sa neviem vyspať, alebo že neviem fungovať v bežnom živote, tam už treba lieky, farmakologickú liečbu, dobre? A strata citlivosti v prstoch, to je o tom naozaj, že už vôbec necítim a vypadávajú mi predmety z rúk. A to je vlastne už ten 3. stupeň, lebo nedokážem sa sám o seba dobre postarať, alebo postarať tak, aby som sa nebal, že sa mi niečo stane, že sa oblejem horúcim čajom, keď ho mám v tej šálke napríklad.
Alebo si presne tak prežem prst. Čiže toto sú také veci, ktoré už neriešiť doma sám. Ja sa blížim ku koncu. A moje kľúčové posolstva z tejto prednášky alebo z toho seminára sú, ináč málo ste sa pýtali, pokojne sa pýtajte. Neviem ani koľko je hodín, Darinka, nevieš? Ja mám 10 minút. Áno, tak dobre sme, dobre. Čiže moje kľúčové posolstva sú... Áno, Ja sa počujem. môžem spýtať, že aký je možno, že pacient má rozoznať rozdiel medzi že neuropatiou a karpálnym tunelom? Áno, ten karpálny tunel môže byť jednostranný, môže byť aj obojstranný. Karpálny tunel vždy nám vyšetrujú EMG neurologovia, čiže to sa treba dať vyšetriť. To si sám doma nezdiagnostikuje nikto. Hej, čiže toto je na vyšetrenie, treba to spomenúť. Ak sa ten karpálny tunel objaví počas onkoliečby, môže. Treba to vyšetriť, dobre? Čiže tie kľúčové posolstvá sú hovoriť o príznakoch, ale aj v tom zmysle, že vedieť o nich. Idem do tej neurotoxickej liečby, mal by to robiť zdravotnícky personál, že vám povie, takéto cytostatikum môže spôsobiť tieto príznaky a veľakrát to aj urobia, ale stane sa, že to nespomenú alebo že nemajú čas sa s vami rozprávať o nežiaducich účinkoch dopodrobna a vtedy ten pacient nevie, či sa ozvať, neozvať. Čiže aj pacient by mal vedomosť, aj lekár by mu to mal povedať, my si to medzi sebou hovoríme, aj tá sestra, povedzme, a je veľmi výhodné, keď pacient má komplexnú zdravotnú starostlivosť a súčasťou toho ošetrovateľského onkologického tímu je úplne bežne vo svete a snažíme aj my sa to už etablovať u nás, aby súčasťou zdravotníckeho tímu bol aj fyzioterapeut bežne. Lebo naozaj veľa príznakom a problémom, ťažkostiam sa dá fyzioterapiou a cvičením pomôcť, ich zmierniť. Hej? Čiže hovoriť o príznakoch, aby zdravotnícky personál vedel. Pravidelné cvičenie s tými limitáciami, ktoré som vám spomínala, keď sa cítim veľmi zle, nebudem sa nútiť do cvičenia, lebo si môžem uškodiť. Keď mám nejakú slabosť po onkologickej liečbe, môže to byť spôsobené tým, že mi klesli krvinky, že mi klesol krvný obraz, som chudokrvný, alebo mám zlé obličkové parametre, alebo čokoľvek sa mohlo udiať v tom tele a nebudem sa ja premáhať cvičiť, keď cítim, že mi to môže teraz uškodiť. Naozaj sú také situácie, kedy onkologický pacient po liečbe je náchylnejší na infekcie. Pokiaľ do toho začne cvičiť, tak sa ešte oslabí. Oslabí si ten organizmus. Čiže cvičiť pravidelne áno, ale nie cez nejakú mieru, kedy cítim, že toto už mi škodí, ale chcem to robiť, lebo mi to povedali, že to mám robiť. Ja mám takú otázku, že keď tá liečba je na roky a už sa vyčerpali všetky možnosti náhrady, a tá neuropatia sa stále zhoršuje, aká je možnosť v takom prípade? Je to individuálne a musí to posúdiť neurolog. Či je to senzitívna, alebo motorická, alebo zmiešaná forma, aká je závažná. A na to sú špeciálne testy. To sa on len nebude s vami rozprávať, že aké máte príznaky, ale on má na to diagnostické testy. A podľa tých diagnostických testov, podľa toho, čo vám vyjde, sa dá ďalej postupovať. Dajú sa napríklad zistiť nedostatky vitamínov, či náhodou nemáte. Hej, dajú sa zistiť a diagnostikovať možno iné pridružené ochorenia, ktoré nám to spôsobujú. Urobiť serológiu, či ste neprekonali niečo vírusové. Hej, všetko ten neurolog už v rámci diferenciálnej diagnózy neuropatie musí myslieť aj na iné veci ako na chemoterapiu. Je to proste komplexný problém. A áno, môže sa stať, že niekto má neuropatiu vzniknutú počas liečby, ktorá ale s liečbou súvisieť nemusí. Nemôžeme zase všetko hodiť. Je to výborný ináč alibistický odbor tá onkológia, lebo čokoľvek vám je, tak je to kvôli rakovine alebo kvôli onkoliečbe. Ale naozaj sa môžu vtedy vyskytnúť aj úplne iné chorobné jednotky. Čiže nedá sa všetko hodiť na nádor alebo na liečbu. A toto už patrí do rúk špecialistu, ktorý musí exaktne, presne vyhodnotiť, aký typ je to neuropatie a čím je spôsobený a podľa toho, prečo to vzniklo, sa to snažiť terapeuticky ovplyvniť. Môže tak byť? Áno. Chcete dokončiť myšlienku? Dokončila som, ďakujem. Ja mám až niekoľko otázok, keď môžem. Áno. В prvom rade, я teraz už 6 rok sa liečím od onkológii, 4. štádium a tak ďalej, a 6 rok sa liečím od neuropatii. Prv sa liečila ako medikamentami Revitaner, milgamma N, milgamma taká, potom mi povedal neurolog, že milgamma N nie je pre mňa dobré, lebo je tam B12 a ten pre onkologický vôbec nie je chore. A prešla som na milgamu 100. Tam má len 2 Bčka v sebe, hej.
Ja už som sa v tom zamotala, ale beriem aspoň tú melgámu z toho a váš názor je. To vám predpísal neurológ. Áno. Nemyslím si, že máme dáta v zmysle potvrdzujúce údaje na to, aby sme dlhoročne pacientom dávali vitamíny skupiny B. Nemáme na to dáta. Pokiaľ máte 6 rokov neuropatiu a beriete B-čkové vitamíny a nezaberajú, ja nemyslím, že tam je podklad odborný na to, aby ste v tom pokračovali. To za prvé a za druhé, tá B12 sa dá krásne vyšetriť dneska, či máte nedostatok alebo nie. Na vyslovene mi povedala, že onkologickom pacientom ona B12 predpisovať nebude. Áno, no sú také dva prúdy, kto predpisuje paušálne hocikomu hocičo a potom taký, čo sa bojí onkologickému čokoľvek. Rozumiem. Treba ísť na to s rozumom. Dá sa to Bčko doplňať, ale však ono je aj v strave. My ho prijímame. To nie je, že ho nemáme vôbec. B12 sa krásne dá vyšetriť. Ak máte nedostatok, užívať. Ak nemáte nedostatok, neužívať. A v súvislosti s týmto už neurologička teraz ja už platino-rezistentná, už aj paliatívna chéma sa skončila. Teraz som na imunolatívnom lieku Elahere, milión vedľajších vrátane neuropatí. Plus teraz pridali Avastin, to znamená už aj ruky neuropatické, všetko boli. A ona mi kvôli tomu neurologička predpísala prv gabapentil, pomáhala si ako mŕtvemu obkladu, takže ona rozmýšľala dlho a o 3 mesiace mi predpísala pregabalín. Podľa nej je to silnejšie, že už pregabalín to mal lepšie pomôcť ako gabapentin. Ja som ich spomínala, ten pregabalín aj gabapentín, že na tú bolestivú formu oni zvyknú účinkovať, ale tiež neúčinkujú u stop. Máte bolestivú formu tej neuropatie? Nefungujú 100%. Nič nefunguje 100%. V ľudskom tele ani v živote nič nefunguje 100%. Čiže, prepáčte, duloxetín sa skúšal? Dulcevia. A internista mi povedal, že tým, že je cetil antidepresant, že už ten duo, že už by nemal sa s cetilom kombinovať. Je to pravda? Je to škoda. Do tohto sa im starať nechcem, lebo neviem, ako sa to môže kombinovať. Asi vedel, čo povedal, keď je na to. Lebo ten duloxetín má najlepšie dáta na účinnosť na neuropatiu, čiže možno by stalo za zváženie, či opýtajte sa ich cielene. Duloxetín jediný aj v odporúčaniach svetových spoločností. Možno, že dá sa zmeniť antidepresant. Skôr týmto smerom. A ďalej, keď ja stále na chemoterapii, to je Elahere, to je každé 3 týždne. A teraz pozerám, ja sa liečím na Hejdukovej, super, ako klinika, úza, nemám na nich jedno krivé slovo, som so všetkým spokojná. A teraz všímam, že oni majú tie chladiacie ponožky. Aj na ruky chladiacie rukavičky, aj ponožky. Že by tá neuropatia tak sa nevyvíja. Áno. Ja zatiaľ si to neprosila, aj keď zvažujem, pretože som rozprávala s ženkami, ktoré majú tie ponožky a oni sú strašne studené. Akože normálne ich to boli mať tie ponožky, aspoň tak mne hovorili 3. Plus sa bojím, že kvôli tomu, že prechladím nohy, nejakú cystitidu alebo ešte niečo si krásne môžem získať. A váš názor, aký buď na tie chladené veci, alebo ešte strašne moderné je napríklad v Poľsku bintovanie. Alebo v Rusku, v Moskve všetkým bintujú ruky a nohy, tak napevno, špeciálne spevňujú. Kompresia. Ako tú kompresívnu, že by tá neuropatia menej vznikala. A váš názor? Budem to hovoriť nie ako svoj názor, ale ako fakty. Aké máme objektívne fakty k tejto téme. Zámerne som nedávala do prezentácie slajdy o prevencii, pretože v tej prevencii nemáme žiadnu spoľahlivú metódu. Čo sa týka chladiacich rukavíc, oni majú pomerne dobré údaje, ale iba na taxánmi spôsobenú neuropatiu. Taxány sú paklitaxel a karbotaxel. Paklitaxel a docetaxel. Čiže na taxanovú neuropatiu zdá sa, že fungujú a zmierňujú intenzitu tej neuropatie. A je to preto, že lokálne chladenie spôsobuje stiahnutie ciev, takú lokálnu vazokonstrikciu a tým pádom zníži expozíciu tých periférnych nervov voči chemoterapii. Tá chemoterapia sa ťažšie dostane k tým nervom, keď sú cievy užšie a drží sa to v tej cieve. Lenže sú ďalej cytostatika, u ktorých je to vyložene škodlivý nápad. Napríklad taká oxaliplatina robí to, že ovplyvňuje sodíkové kanály cez taký metabolický proces, ktorý si nemusíme teraz vysvetľovať.
ale tam sa chlad vyložene zakazuje. Pretože pri oxaliplatine tá reakcia na chlad je enormná. Tam popisujú ľudia až elektrické výboje a že im sťahuje hrdlo. A je to preto, že sa obnažia sodíkové kanály a ten axón je tak zraniteľný a zvýši sa mu dráždivosť, že aj na minimálny podnet reaguje extrémne prehnane. Čiže na ten chlad on dokáže veľmi silno zareagovať a ľuďom je to veľmi nepríjemné. Čiže to je taká akútna neurotoxicita až. Čiže oxaliplatina v žiadnom prípade, chladiace veci, taxany áno, na to údaje majú. Čiže závisí od druhu podaného liečiva, či by bolo vhodné vyskúšať rukavice alebo nie. Niekde sú vhodné, stoja za vyskúšanie, niekde sú absolútne nevhodné. Neviem vám naspamäť povedať, myslím si, že nebolo to skúšané. Môžeme sa na to pozrieť, kľudne ja to môžem pozrieť aj po seminári niekedy, ale nemyslím si, že to bolo skúšané. Má to naozaj sporné výsledky, respektíve výsledky v takom zmysle, že nedá sa to odporúčať všetkým pacientom preventívne na neuropatiu. Jasne, takže proste musím ja pochopiť, či pri lehere... Môžete sa na to opýtať onkologa, nech on skontroluje. Ak nemá čas, čo úplne chápem, lebo je veľa tej roboty, tak to môžeme pozrieť. Dáte mi kontakt a ja vám napíšem potom, že čo som zistila. Dobre? Ešte za nič. Ešte nejaké otázky máme? Ešte môžem ja takú doplňujúcu Pani, čo hovorila o Karpalo. Keď Karpal je 3. stupňa, je to dokázané už vyšetreniami a tak ďalej a postupne neuropatiovým konštatím, či sa to dá zmierniť vyloženie tou fyzioterapiou, aby pacient odišiel operáciu dýchania. Keď je to strašne individuálne, je to individuálne a teda je to 3. stupeň, dá sa s tým pracovať, ale tým, že už je to stiahnuté. Už vlastne tá manšeta, ten nerv tam tak stiahla, tak už je to oveľa náročnejšie. Čiže už by som odkončila ja operáciu a následne rehabilitáciu. Ja som chcela odpovedať v takom zmysle, že toto nie je otázka úplne na onkologa. To už je otázka na tých ľudí, čo sa venujú tým Karpalom a tej fyzioterapii profesionálne. Môžem ešte jednu otázku. Prepáčte, že toto otravujem. Teraz strašne moderné. Všetky moje kamošky, čo ma liečia, 3 dní kúpili detoxikačnú na plasti, na nohy, nubu a prisahaju, že budem spať. Takto vyzerajú a tým je všetko. 3 mne kúpili a neviem, mne sa zdá, že to nemoc pomáha, ale rozhodne ušetriť to nemôže. Môže to pomôcť? Spíte. Žiaľ Bohu, nie, ale oni tak presvedčivo o tom nehovorí. Keď ste dostali, mínte ich, ale už si ďalšie. Ale zvláštna Nie, nepoznám ich. Vymýšľala by. Varila by som z vody, môžem pozrieť, aké je zloženie, ale toto patrí k tým... Toto patrí k tým alternatívnym metodám, ktoré ako onkológ nemôžem vám odporúčať, lebo na ne nemám dostatočné informácie. Ja vám rozumiem, o čo ide. Ale neviem, či A ráno odlepíte a čierne, zareaguje to na vaše teplo, zareaguje to na váš topot, zareaguje to na všetko. A tvrdí sa, že to všetko to zlé vyťahuje. Toxíny, a že pomáha pri neuropatii, to asi Tak to by som už vôbec nepovedala, že pomáha pri... Tam nemá prečo pomáhať pri neuropatii. Pri neuropatii, ak ste si pozerali prezentáciu, je poškodenie nervu. Čo tá bylinka, ktorá tam je, jak môže oživiť ten nerv, keď on je poškodený niekde na ceste. Jasné. Niekde tou chemikálkou. To už je tá alternatívna liečebná metóda. Aj to existuje, že to funguje, áno. Aj dostali ste to, mínte to. Dobre, čiže to je cvičenie, ochranu pred pádmi a tú bezpečnosť sme si, myslím, dostatočne rozobrali. A to posledné so srdiečkom je, že byť trpezlivý, to som tiež už naznačila. Hej, že je super, ak sa pacient chce zapojiť do liečebného procesu, my ho v tom podporíme. V ideálnom prípade mu dáme k tomu informácie, aby to robil správne. A teda nebyť na seba veľmi prísny, počúvať to telo, pochváliť sa za každý pokrok a mať tú trpezlivosť. Dobre? Toto už je úplne posledný slajd, kde sú teda naše mená. Darinka vám bude ukazovať, ako cvičiť, s čím cvičiť a dá také tie praktické rady, za čo jej veľmi ďakujeme. A ja som tu ešte uviedla webové stránky, na ktorých nájdete užitočné informácie a nie len k neuropatii, ale aj k iným príznakom.
A je to stránka Ligy proti rakovine, Národného onkologického ústavu, ale aj inštitútu. Tam sú dobre spracované témy. Ďalej Onkoinfo.sk, čo robí vlastne odliečená pacientka, naša Žovka Lisa, výborne spracované témy, aj čo sa týka výživy napríklad, aj chemoterapie, nežiaducich účinkov a podobne. A potom je tu stránka česká Onkofit.cz, ktorú odporúčame pacientom preto, lebo sú na nej výborné inštruktážne videá na cvičenia podľa rôznych diagnóz alebo príznakov. Zatiaľ na Slovensku takú stránku nemáme, ale tento Onkofit.cz vyložene aj pacientom píšem do protokolov, lebo tam cvičí pani a môžete podľa nej sa naučiť cvičiť tiež a je to veľmi užitočné na to domáce cvičenie. Každopádne ale tá neuropatia v prvom rade ju treba riešiť so zdravotníkom, s doktorom, so sestrou, s fyzioterapeutom a až potom, keď vás oni naučia, hlavne ten fyzioterapeut, ako doma správne a bezpečne cvičiť, potom môžete tie cvičenia realizovať aj doma. Dobre? Takže vám ďakujem za pozornosť. Ja som ešte tu